Ale to Ondrejko možno bude chyba. Lebo toto auto sa úplne tak nezapojí. To nemá taký hak ako na tom modrom kamióne. Toto je veľmi špeci kamión, ale... No, teraz som myslel. Aha. Ešte natáčaj. No, zapri ho. Poriadne to zabezpečte náklad. Keby som trochu pridal si moc, tak sa len trochu pohne do zadu. Lebo tu takto viac už to daj nedá. Dobre. Tak to A keby cez to prešiel, tak dám ďalšie. Pozatváraj lyžiny. Pneumatika sa aspoň toto možno zasekne. Počkaj, viem... A ideš s ním spraviť kolečko? Ešte dieťatko ideme povoliť. Dobre. Musíš opatrne, aby si ho nezhodil dole, aby ti nespadol, vieš, že má široké nápravy. Ale tuto, ale akože úplne opatrne. Bo tady to, keby som išiel rýchlo, tak on by zacúval, zahodil by do lyžice a už aj by išiel na kreslo. No poď zase sem a dáme ho dole. Poď tak. No, poď. Ondrejko zase ho dá dole. Ty mi musíš otvoriť. Ale... No daj dole lyžiny. Počkaj, na Môžem skúsiť aj cesto prejsť mimo, môžem? To prejde aj cesto mimo. Prejdem cesto? Dobre. Musíme ale opatrne vyskúšať. No, daj dole auto. Či aj za autom? Dobre, že to zastaví, keď vieš, že nejde to, nemá to voľno. Čo to nie, to tahá motor. No, trochu asi má, ne? Nemá, len to zastaví. Ondrejko. Môžem aspoň zatáčanie kolesku si? Môžeš, tak. Počúvaj ma, Mimo. Ja ti niečo ešte predtým, ale musíme ti povedať s Ondrejkom, že má to